Vážení naši, úvodom vám želám dobrý deň. Presne o 13. a tak je to už necelých 9 rokov, presne po 400 krát. Spomínam si, že bolo to presne 4. septembra roku 2011, keď sme poprvýkrát vysielali reláciu s vami a pre vás v rámci vtedy otvoreného televízneho programu v rámci Rádio Starej Pazovy. Vtedy sa na príprave tohto vysielania podieľali aj kolegyne Anna Simonovičová a Jaroslava Klinková do roku 2015, respektíve do roku 2018. A už necelé 2 roky tu na je so mnou aj moja kolegyňa Mária Vršková, ktorá tiež je v štúdiu v tejto chvíli. Mária je s nami je aj hostka prvá na dnes. Je to predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Dobrý deň. Dobrý deň. Úvodom vlastne chcem sa opýtať najprv kolegyni, nebudete mi zazlievať. Pani predsednička, Mária, si možno pred tými 2 rokmi, keď si prišla sem, tušila, že budeme spoločne takto moderovať toto jubilejné vysielanie? Netušila som, že spoločne ani, že bude 400, pretože ja keď som začala pracovať na tejto relácii, tak som ani nepočítala, ktorá časť ide. Takže je to krásne, to 400. jubileum. Porovnala by som to, keď som na začiatku začala pracovať, že som cítila veľký stres a nevedela som, teraz som sa už, ako sa povie po pazovsky, uchodala, takže už mi je to čím ďalej tým ľahšie pripravovať také relácie. A 400 je naozaj krásne číslo, lebo keď som pred pár dňami pripravovala do rádia príspevok o tejto téme, tak som našla na internete, že kultový americký seriál Beverly Hills mal v tých 90. rokoch iba 293 častí, takže my sme trochu lepší. Teda budeme hovoriť ešte aj o našich skúsenostiach a teraz by som ešte raz uvítala medzi nami predsedničku Národnostnej rady Libušku Lakatošovú. Úvodom vlastne opýtam sa vám ako staropazovčanke. Či ste skôr v minulosti sledovali toto vysielanie a ako ste ho vnímali? V prvom rade ďakujem, že ste ma pozvali aj do tohoto vysielania. A teraz, keď počúvam tieto údaje, som si vlastne ani nevnímala, že to trvá 9 rokov vysielanie, že je toto 400. Vysielanie je to naozaj úctihodné jubileum. Chcem povedať, že mne je to bežná vec, že v nedeľu pri nedeľnom obede, a je to aj rodinná tradícia, pozeráme vysielanie s vami a pre vás. Všetci to očakávame s radosťou. Vždy tam počujeme nejaké nové údaje, udalosti, čo sa stáva v Starej Pazove. Niekedy mávate príspevky aj zo strany, nie zo Starej Pazove. Takže naozaj to vysielanie má perfektnú náplň. Stane sa pravda, že niekedy nie sme v nedeľu doma, ale je výhoda, že to dávate na YouTube a potom si to naozaj pozrieme. Takže vám pri tejto príležitosti naozaj aj gratulujem, že ste sa snažili a že sa snažíte, aby ste nám, staropazovčanom, tú nedeľu vyplnili s týmto vysielaním s vami a pre vás. Myslím, že ako ja to dožívam a všetci očakávame tú nedeľu, tak všetci staropazovčania. Je dôležité, aby sme počuli, čo sa stáva v Starej Pazove, čo naši spoluobčania robia. Vidíme, čo sa dialo minulý týždeň a tiež máte zahlášku aj, čo bude následovný týždeň. A potom to očakávame. Ja vám prajem, aby ste robili ešte veľa takýchto vysielaní. Nie len 400, ale znamená, aby to trvalo aj ešte 2, 3, 5, 10 ročí. A samým týmto znamená, že tu Slováci obstanú a že budeme mať záujem aj vy robiť príspevky a pravda, že aj my s radosťou očakávať tú každú nedeľu aj pozerať to, čo vy prichystáte pre nás. Vy teraz tiež to môžete a poviem, že aj musíte pozerať aj z tej inej strany, z podstu predsedničky Národnostnej rady, lebo informovanie je časťou vašej práce, vlastne pôsobenia Národnostnej rady. Presne tak. Je to jedna oblasť, nad ktorou Národnostná rada má ingerenciu. Bolo kedy dávno ten nešťastný zákon, ktorý bol odsúhlasený alebo donesený, že sa sprivatizovali médiá. Nebolo to veľmi populárne pre médiá, ktoré vysielajú v menšinových jazykoch, pravda. Nebolo to populárne pre súkromníkov, ktorí zobrali tie médiá, tak si Národnostná rada a zvlášť od vlani dala takú úlohu, že chceme pomôcť tým médiám, ktoré vysielajú v slovenskom jazyku. Snažíme sa pomôcť aj logisticky, aj nejakou radou, ale aj finančne. Pravda, že v rámci našich možností, aby tieto vysielania aj naďalej trvali. Ja nehovorím, že sú to veľké
prostriedky, ale snažíme sa aspoň trochu pomôcť finančne, aby vám to aj ďalej klapalo aj následovné roky. A ako pomáhame televíziu Stará Pazova, ktorá vysiela po slovensky, tak tiež máme tú výhodu aj v Kovačici, máme televíziu, ktorá vysiela po slovensky aj v Petrovci. Je mi ľúto, že ostatné médiá nezostali žiť, ale aspoň toto, čo máme, snažíme sa podporiť, pravda, že koľko môžeme. Ale chcem povedať, že vlastne tieto médiá obstávajú ďakujúc aj vám, ktoré ste ochotné stále nachádzať nejaké príspevky a tým vysielaniam robiť aj náplň na našu radosť. A ja vám prajem ešte veľa, veľa takýchto vysielaní, aj veľa elánu, aby ste nachádzali zaujímavé témy. Samozrejme, keď hovoríme o podpore, teda Národnostná rada podporuje v tomto roku aj toto vysielanie. Prvýkrát s vami a pre vás má finančnú podporu Národnostnej rady. No, keď hovoríme o tej logistickej podpore, bývali tu aj seminári, či sa to aj teraz plánuje a na aký spôsob teda ešte Národnostná rada rozmýšľa podporovať médiá, ktoré pripravujú program po slovensky, ale aj printovej, aj vôbec, keď hovoríme o médiách. Okrem tých finančných prostriedkov, aj vlani sme zorganizovali pár seminárov pre našich novinárov, aj tých mladších, ktorých je potrebné, aby sa zaoberali touto robotou, aby mali skúsenosť. Plánujeme to aj na tento rok. V danej situácii ja vám presne neviem povedať, či sa nám to podarí zorganizovať, lebo sme sa v minulých časoch počas týchto dvoch mesiacov stretli s touto epidémiou COVID-19. Pomaly sa to všetko vráca do normálne, začíname žiť, ale ešte stále neviem, ako zorganizovať, či budú povolené nejaké väčšie stretnutia. Ja verím, že to všetko sa už vráti do tej nejakej normále, že začneme normálne fungovať. A hádam tam pod jeseň zorganizujeme niektoré semináre, ktoré plánujeme za tých, čo sú zamestnaní, čo prispievajú, ako v médiách, televízia, rádio, tiež aj novinách, pravda, že ktoré píšu a vysielajú po slovensky. Verím, že sa nám podarí. No. No ja som sa záverom ešte chcela opýtať, ak Mária pritom nemá nejakú otázku, či môžeme aj naďalej teda počítať s tou finančnou, lebo viete, pripraviť program možno sa zdá ľahko, ale treba tu dosť aj energie, aj vôle, aj času. Samozrejme aj financie, ak hovoríme o tej produkcii, o cestovaniach a tak ďalej. Ale v každom prípade, že financie sú potrebné, či môžeme počítať teda s podporou takéhoto vysielania, lebo nejako sa nám stále zdá, že médiá a kultúra najmenej majú podpory. Pravda, že môžete. Taký stav zaujali všetci členovia Národnostnej rady a myslím, že v lani prvý raz je rozpísaný súbeh práve na podporu takýchto vysielaní. Sľubujem, že to bude počas môjho mandátu, lebo všetci členovia zaujali taký stav. A to som povedala aj na začiatku, že je veľmi dôležité, aby sme podporili tie naše médiá, ktoré vysielajú po slovensky. Hovorím, že nie sú to veľké prostriedky, ale v rámci možností sa budeme vynachádzať, takže môžete počítať vždy na našu pomoc. Nám, Slovákom, ako menšinovému národu, je dôležité, aby sme sa informovali aj po slovensky. Nie preto, že my nepočujeme informácie aj po srbsky. Pravda, že počúvame aj správy. Ale nás teší, keď počujeme aj slovenskú reč, ktorá sa vysiela. Pravda, že máme na to právo, ale potrebné je urobiť aj možnosti. Dobre je, že televízia Stará Pazova má vás, ktoré ste ochotné účinkovať v týchto vysielaniach, aj pravda, že nachádzať príspevky. Ja viem, že to nie je ľahké. Ja vám prajem veľa elánu, vôli, aby ste v tomto pokračovali a pravda, že Národnostná rada prispie, aby vám pomohla, aby toto, nielen toto vysielanie, ale aj ostatné vysielania zažili takýto jubileum. Ďaká teda za tieto odpovede na moje otázky. Ja na záver by som si dovolila ešte jednu otázku. My keď pripravujeme túto reláciu, tak sa snažíme pred kamerou stále vyzerať také upravené, pekné. A poviem pravdu, vás keď vidím, či už naživo na ulici, alebo v rôznych televíziách, tak vy stále pôsobíte sviežo, upravene, pekne. Dáte nám nejakú radu, ako to robiť, ako sa o seba starať, aby sme boli také... Maria, trošku som prekvapená touto otázkou. Ináč, ďakujem za tento komentár. Viete, keď sa zaoberáte prácou, ktorá vás vyplňa, ktorú chcete,
Myslím, že samým tým je aj úsmev na tvári a dobrá nálada a človek vyzerá aj sviežejšie, aj krajšie. Neviem, či som odborník. Súhlasím. Neviem, či som odborník, aby som dala nejakú radu. To bolo vlastne, tak na odľahčenie. Cítim sa mlado, cítim sa, že mám dosť energie zaoberať sa touto prácou a som vždy ochotná prispieť aj vášmu vysielaniu, dať nejakú mienku alebo dať nejakú správu, ak vám to niečo znamená. Ďakujem pekne. Verím, že vás ešte veľakrát uvítame v tomto vysielaní a možno záverom teraz sa mi otvorila ďalšia otázka. Či máte nejakú sugestiu, nejaký návrh, že niečo sa vám nepáči a chceli by ste, aby to bolo inak? My prijímame aj pochvaly, ale aj kritiky. Mám. Mám jednu sugestiu a to je, že si myslím, že to vysielanie s vami a pre vás treba, aby trvalo dlhšie. Ak je to kritika, ale kritika v tom zmysle, že je vysielanie naozaj perfektné. Aj sa mi zdá, že ten čas, ktorý vysielate, prejde za takých 10-15 minút. Proste nemôžeme veriť, že je už koniec. Ak existuje možnosť, ja by som si priala a verím aj ostatní, aby tie minúty vysielania boli trošku dlhšie. Keď by to mohlo byť aj viackrát týždenne, viem, že asi nie. Sme spokojní s tou nedeľou a hovorím, že naozaj s radosťou tú nedeľu s nedeľným obedom všetci sedíme a pozeráme vysielanie s vami a pre vás. Ak sa vám podarí, aby to bolo dlhšie, mňa by tešilo a verím aj všetkých staropazovčanov. Ja viem, že na to vy musíte vynaložiť veľa úsilia, lebo na to sú potrebné príspevky. Veľakrát som bola tu a viem, že veľakrát nahrávame 15-20 minút a z toho sa nám podarí využiť pár minút. Takže vás to najviac stojí, ale ja by som bola rada, aby to trvalo dlhšie. My sa budeme snažiť. Ďakujem ešte raz za účasť v relácii. Keď zostanete s nami dokonca, tak ochutnáme aj z tejto torty. A teraz navrhujem, aby sme si pozreli niečo z archívu. Mária, ty si bola veľký záujem prehrabať sa po tých archívnych materiáloch. Hrabala som, medzi 100 CD-čkami som našla aj tie prvé z roku 2011, tak som pre našich divákov vybrala také najzaujímavejšie archívne zábery ako ukážku. Dobrý deň, vážení diváci. S vami budeme aj dnes nasledovnú hodinku. Za nami je 56. Medzinárodný veľtrh kníh a my dnes budeme hovoriť o jednej knihe pre všetkých dobrých žiakov. Samozrejme, že vás zavedieme aj do divadla a budeme hovoriť aj o stratégii rozvoja verejného informovania v slovenskom jazyku. Je to kniha, ktorá vyšla v Lani v Slovenskom vydavateľskom centre v Bárskom Petrovci. Je to vlastne zbierka poviedok, ktoré zväčša boli uverejňované aj časopise Zornička. Skorej so svojimi prednášacími pravdepodobne ste sa s niektorými stretli. A aby sme zase nemrvali veľa času, navrhujem, aby sme sa vrátili k tejto najnovšej knihe Sami dobrí žiaci. Úspechy naozaj sú početné? No áno, úspechy sú početné. Aj na Tanci festivalie sme párkrát za týchto 20 skoro rokov získali aj prvé ceny, zväčša sú to druhá alebo tretia cena. A predpokladám, že práve preto ste sa rozhodli pred 3 rokmi začať s takou peknou oslavou, aká bola aj včera. Teda to, čo ste vy začali a čo sa, myslím, nerobí, alebo robia niektoré združenia, keďže videli, ako vy robíte. Oslavujete deťom narodeniny. Predseda, bol to váš návrh? Áno, ale nebolo nie moje. Bolo nás voľakielko najviac s Katkou, lebo najviac sa radujem s Katkom, aj najviac robíme na tom. Už evo, do 3. roku sme zišli, každú pokojnú sobotu oslavujeme narodenie, odnosno robíme združenia. 10 rokov od založenia spevok Oltília oslavil v sobotu s obecenstvom a s hostiami z Báčskeho Petrovca, čo pravda, že neuniklo ani našej kamere. Ja si osobne žiadam fakt to, čo som spomenul, tie slova, aby sa naša výstava dostala ďalej, aby pokračovala aj do Budapešti, aj do Martina, do Bratislavy, do Varšavy, do Krakova, do Rieky, tak ako som spomínal, aj tým poradím, ako som dnes večer spomenul, aby sme
na nejaký spôsob, aby tieto fotografie mali svoj život, aby ďalej žili a aby sme nejak starú pazu promovovali stále v iných metropolách. Najväčší dojem z Prahy? No najväčší dojem okrem tých všetkých budov, ktoré sú z rôznych storočí vybudované Karlovho mostu, nie len pre mňa, ale aj verím pre celý súbor, sú to, čo nás milo prekvapili srdečne naši dva tanečníci, vlastne tanečník a tanečnička, a to sú zásnuby. Hrad Prepevný vám dnes prináša zostrih zo včerajších štiedrovečerných služieb Božích v Slovenskom evanjelickom kostole. Vážení diváci, pozdravujem vás v sledovaní relácie Hrad Prepevný. Predtým, ako si vysvetlíme druhú časť modlitby Pánovej, skloňme naše hlavy a pomodlíme sa túto modlitbu, ktorú nás naučil modliť sa Pán Ježiš. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky vekov. Amen. Tak pozreli sme si niektoré zábery z archívnych materiálov, keď ide o toto vysielanie s vami a pre vás. A od samého začiatku s nami bol pri tomto vysielaní aj náš riaditeľ Miloš Lázeč, ktorý bol vlastne hosťom aj vo všetkých jubilejných vysielaniach. Tiež ho vítam. Dobrý deň. Dobrý deň. Teda my môžeme takto, ako fungujeme. My po slovensky, vy po srbsky a preto... To je tako kod nás. To je tako kod nás. Dva jezika su zvanično u ovoj kući, tako da nije neobično da se u redakciji za mikrofonom ispred kamere malo čuje srpski, malo slovački. Práve ste tak rozmýšľali, aj keď sa otvárala televízia a v štarte ste povedali, že budeme robiť aj televízne vysielanie. Či ste vtedy mohli predpokladať, že sa dožijeme takéhoto jubilea? Televízia je jedna avantúra. Tako da kada god osnivate ili pokrećete bilo šta u televiziji, do te mere je to nesiguran posao da je doći do 400. izdanja bilo čega što se pravi i emituje na televiziji već samo po sebi podvig. Počeli smo, da, ideja je bila da televizija nasledi programski koncept radija osnovni, a to je da se proizvode sadržaj shodno etničkom sastavu stanovništva ovde kod nas u mikrosredini, tako da bude i programa na slovačkom jeziku. Počeli smo sa ovom jednom, možda Zdenka ti se i najbolje sećaš kako je to bilo, a evo došli smo do 400 nedelja. Spomínam si, že mi len bolo povedané, že ja budem robiť to prvé a potom už, no, už bolo ako bolo, kto boli hostia, bol tu pán riaditeľ základnej školy, Janko Havran, staropazovský farár Igor Feldy, už ani neviem, ale boli oni dvaja určite. A chcel som si ďalej opýtať, že vlastne neprerušili sme toto vysielanie, máme letné prestávky. Aj počas mimoriadneho stavu nejako sme sa uzhodli na tom, že neurobíme si prestávku, budeme pokračovať, ako to len budeme stačiť. Zdalo sa, že sme urobili správny výber, keď sme sa rozhodli neprerušiť toto vysielanie. Aj počas mimoriadneho stavu sme robili. Bolo to dobre vlastne a koľko sa ukázalo, že médiá sú potrebné aj v tých nepekných alebo mimoriadnych situáciách? Pa, znate šta, médiá prenosi stvarnosť. I kakva god da je ona.
I kad je sve lepo i kad je ružno i kad je manje lepo i kad je manje ružno, mediji, sama reč kaže, sredina između onoga što se dešava i onih ljudi koji treba da čuju i u ovom našem slučaju da pogledaju šta se dešava. Tako da to naša kuća radi i na jednom i na drugom jeziku. Ovaj program ima još jednu malo višu misiju, a to je negovanje kulture i jezika jedne etničke zajednice koja je ovde već 250 godina. I ne samo da mi pravimo program za njih, na njihovom jeziku. Mi pravimo program i da većinski narod vidi svoje komšije, svoje prijatelje. Znate, u našim porodicama nije neobično da je tetka Slovakinja, da je snaja Slova, da je zet Slova. To prosto smo se mi dovoljno izmešali i ovo je zapravo program za jedne od drugima, ako tako želite. Mi se pozrijeme trochu neskoršie, aj čo iní povedali o nás. A ja viem, že aj Maria má už pripravené otázky na vás. Samozrejme, ja mám na pána riaditeľa otázky. Naši diváci už 400 krát počuli tú zvučku, tú špicu našej relácie. Pamätáte si možno, kto vymyslel názov aj tú špicu relácie? Ja si sjećam, kada smo imali ten jedan prvi sastanak što se tiče slovačkog programa na televiziji Šta ćemo? I onda je bilo potpuno jasno da ćemo svakodnevno praviti informativni program kako je to radio pre toga već u tom trenutku 40-ak godina radio, da ćemo to preneti i na televiziju, ali da nam treba još jedan magazin. Dakle, neko nedeljno popodne, nešto što će sabrati cijelu nedelju za nama, nešto će biti malo sporo vozniji, a širi program i koliko se, ako me sećanje ne vara, koleginica Ana Simonović je predložila naziv S vami, a pre vas, koji se meni u startu svideo, jer se nekako potpuno je oslikavao, u četiri reči je potpuno oslikavao program kakav ćemo mi cijela nedelja spremati pa emitovati od nas za nekog koliko se ja to tada sećam. A teraz je ta moderna doba. Vedeli by ste nám poradiť, ako by mala vyzerať naša relácia, aby bola ešte krajšia, ešte zaujímavejšia, kvalitnejšia? E pa to je uvek negde problém sa programima na manjinskim jezicima, zato što se puno oslanjaju na tradíciu, na starije i inače je velika umešnost podmladiti taj program. Ne samo dovesti mlađe ljude, nego prosto tretirati teme koje su od interesa za tu etničku zajednicu, a da su nekako modernije, brže. Mi uvek gledamo da ono što radimo na srpskom jeziku, da to prepišemo i da radimo na slovačkom jeziku. Ali recimo, zanimljivo je kad se spomenulo u prvom pitanju špice koje smo radili. Špicu je radio, ako se ja dobro sećam, Dejan Katić, naš montažer, ali sećam se kada smo radili drugu špicu, ovu sada koja je aktuelna, ja sam tada rekao Dejanu, ajde napravi nešto što je mešavina tradicionalnog i modernog i u vizualnom smislu ona i dan danas izgleda impresivno, vidjet ćete sad na kraju ove emisije. Ďakujem. A možno ešte záverom taká otázočka, že keď sme pripravali toto 400. vysielanie, tak sme povedali, bude tu aj torta, budú tu aj kvety, budú tu aj hostia. My to pripravujeme, vy ste tu ako podpora. Či ste možno hrdí trochu aj na seba, že toto vysielanie pretrváva? Lebo ste tu od samého začiatku. Ja myslím, že to slučajne, že som ja tu od samog početku i ovako dugo. Sada, isprem ovakvih emisija, mi negde brojimo godine unazad, pa praktično je ovo 10. godina kako sam ja ovde. Mislim, kako da kažem, dobro je da nekih bude još 10. My sa budeme snažiť a veríme, že bude tu aj vaša podpora. Absolutno, absolutno. O tým stvarima prosto netreba ni da govorim, to je jasno samo po sebi.
Ďakujem za účasť v relácii. A my sme vlastne s kamerou behali trochu aj po teréne, trochu sme aj pozývali nejakých ľudí k nám, aby nám povedali, čo si vlastne myslia o nás, o tejto relácii. Tak navrhujem, aby sme práve teraz to spoločne pozreli a vypočuli si. Nechcem, aby vyznelo skromne veľmi, ale sledoval som prakticky od začiatku toto vaše vysielanie s vami pre nás. Keďže som robil dlhé roky v televízii Nový Sad, poznám tento proces výroby. Môžem sa iba pochválne zmieniť o tom, čo ste doposiaľ urobili, spracovali. Myslím si, že je to taká mozaika nášho prostredia, nielen slovenského, ale aj spolužitia s väčšinovým národom. Osobitne sa mi za každým páčili tie tzv. Mini portréty, ktoré ste mali vo vašich vysielaniach, teda významnejšie osobnosti staropazovských Slovákov, tiež zvláštne a vzácne dokumenty z nášho kultúrneho životného obsahu. A občas som si pozrel aj náboženské vysielanie, ktoré je, myslím si, že v tom pravom termíne v nedeľu popoludní, pri obede, po obede, keď si naši ľudia trošku sadnú, odpočinú a pozorne to vypočujú. Viem, za akých ťažených podmienok pracujete. Spomínam si na tie chvíli, keď vás v slovenskej redakcii boli až 3-4 novinárky, redaktorky so viacerými spolupracovníkmi. Teraz sa to svrklo na dvoch, troch novinárov, ktorí robia aj srbské, aj slovenské, aj rozhlasový, aj televízny program. A myslím si, že práve toto vysielanie je vašim najkrajším, najlepším osobným preukazom a istým imidžom celého slovenského programu. Zaželal by som vám, aby sa toto vysielanie dožilo aj ďalších jubileí, významnejších jubileí, 500 tisíc vysielaní, a tiež, aby vás bolo viacej v tejto redakcii. Samozrejme, že pozerám, keď mám. Akže aj nie takto, v nedeľu, tak potom pondelok v repríznom termíne, ale stále si hľadím, že dávam na to, aby som hľadela, že by som sledoval, samozrejme. Čo sa týka emisie, sama emisia je veľmi dobre koncipovaná, páči sa mi, takže verím, že by si ešte 4000 vysielanie dožili. Možno nejaká sugestia, nejaký návrh? No čo sa týka samého programu, som spokojný, iba napríklad možno po tomto, keď ide kultúromelecký program, trochu stále sa opakujú jedno to isté a verím, že máte aj druhé nahrávky, ktoré by ste mohli vysielať. Je dobre toto vysielanie pre Pazovčanov vôbec? Samozrejme, že je. Znamená, môžeme sa vyinformovať aj, čo sa deje, čo sa dialo, aj je také okoloživého typu, takže každý si nájde niečo, čo ho zaujíma viac alebo menej. Vysielanie znamená pre vás. Jestu, ja som to nevedela voľakých 9-10 rokov. Podporujem to z plného srdca, pretože si na ten spôsob zachovávame našu reč na slovenskom jazyku. To si ja myslím, že pozerajú všetci, tak by povedal 7 do 77. To sú rôzne príspevky z oblasti kultúre, náboženstva, detské príspevky, poľnohospodárstva. Normálne vieme, že je tento kraj poľnohospodársky, takže myslím, že budeme vás aj ďalej podporovať. Aj máme nádej, že vy v tom ešte vytrváte veľa, veľa rokov. Taktiež by som mohla napomenúť, že pretože ste už najavili, že som ja tu už dlhoročná ako vaša sponzorka, môže si pripomenúť na krásne spomienky, ktoré som mala, tak povedať, od začiatku aj svojho salónu 2000. roku na príspevok Melodia roka, ktorý sa bol realizoval na našej Bíne, v Slovenskom dome, kde myslím, že veľa, veľa našich občanov mali veľkú radosť aj potechu, že sa ten slovenský jazyk prvo môže napríklad aj vyvíjať na tej Bíne a potom sa to všetko dá realizovať aj na televíznej obrazovke. Ja si tak tiež môžem pripomenúť na krásne spomienky na Annu Simonovičovú, na Jaroslavu Klinkovú, Zdenka. Pravdepodobne vy ste boli trio z počiatku, potom sa vám pripojila aj Daniela.
taktiež teraz aj Mária Vršková. No z plného srdca vás všetkom podporujem a vytrvajte v tome naďalej. Veľmi pozitívnu mám mienku, čo sa týka tohto vysielania, a vy ste ma sami spamätali, že som ja účinkovala v tom prvom vysielaní ešte dávno, roku 2011. Čo sa týka samého vysielania, myslím, že je veľmi dobre, pozitívne, aj že načím potrebno je pokračovať v tom všetkom. Ja ho sám sledujem z času na čas, či v priamom vysielaní, či na YouTube kanále, aj si myslím, že je absolútne potrebné, aby sa pokračovalo v tom všetkom. Čo sa týka našej školy, naša škola sa riadne zúčastňuje aj v tomto vysielaní, aj v ostatných vysielaniach, ktoré organizuje televízia Stará Pazova. Myslím si, že ste vždy tu, keď je potrebné, aj keď vás my voláme, aby sme vám nejakú informáciu preniesli, aj keď vy sami prichádzate sa nás opýtať, čo máme nového. Takže myslím si, že tá spolupráca, že nám je vynikajúca už rokami, 10 ročiami, a myslím si, že tak je potrebné aj, aby zostalo do budúcna. Dobrý deň, prajem z Bratislavy. Pozdravím všetkých mojich Pazovčanov a všetkých, ktorí teraz sledujú túto reláciu. Najprv by som vám chcela zagratulovať vášmu 400. vysielaniu a poďakovať sa všetkým našim moderátorkám a kamermanom, že sa vám doteraz darilo tak nahrať všetky vážne udalosti a informácie, profesionálne hlavne. Že sa vystavujete riziku v týchto časoch a snažíte sa informovať svojich Pazovčanov. Preto vás sledujeme. Verím, že nie len ja, ale všetci, ktorí sa v týchto časoch nachádzajú za hranicami vo svete, vám môžem povedať, že nám také informácie veľa znamenajú. Takže čo sa deje v našej Pazove, ako to stojí na tom, aké sú údaje a všetko, a hlavne môžeme vidieť na obrazovkách všetkých našich známych a tak sa s nimi stretnúť. Taktiež nám je veľmi milo, keď počujeme svoj spev, svoje piesne, folklór, takže nám to trochu tak akože sadne na dušu a hneď nám je to, ako keby sme boli doma. Takže my, ktorí sme za hranicami a nemôžeme sa pohybovať, teda nemôžeme prísť domov, nám to veľa znamená teraz. Máme tým informácie, čo sa deje, a na ten spôsob nám je ľahšie. Teraz cez televíziu, teda radio televíziu Pazovo, sledujem cez web stránku Radio Starej Pazovi, a pritom, keď si odsledujem a keď pridáte tie príspevky aj na YouTube, tak automaticky zdieľam na našu sociálnu sieť, teda Facebook, kto už nepozná dolnozemskí Slováci, a na ten spôsob dávam vedieť o Starej Pazove aj iným, alebo ktorí si omeškali to vysielanie, alebo tí, čo nepoznajú vôbec, kde je Srbsko a vôbec o Starej Pazove. Takže aj na ten spôsob dávam vedieť o Starej Pazove. Takže ešte raz by som vám chcela zablahoželať, aby ste mali aj ďalej veľa síl, motivácií a hlavne pekných udalostí, aby bolo za nahrávanie, a aby ste tým mohli aj nám spríjemniť tieto časy za hranicami, a my vás budeme aj ďalej sledovať a hľadiť, čo ste nám to pekného pripravili, lebo vy ste tu pre nás a my sme s vami. Pozdravujem vás a dovidenia. Ahoj, aj buď si mi pozdravím do Štutgartu, aj ostav sa zdraví. Môže. 400. vydanie, to je veľký dôvod na oslavu, ale aj trochu na zábavu. To je veľký dôvod na oslavu, ale...
Aj na trochu zábavy, aha, još jednom. Hoćeš opet mikrofon dodiraš pa ja kažem može. Ne. 400. vydanie to je veľký dôvod na oslavu aj na trochu zábavy. A naša práca redaktorov býva aj zábavná, napríklad keď sa takto pred kamerami pomýlime alebo sa rozosmejeme. V ďalšom zostrihu sa kľudne smejte s nami a to na našich chybách. Od danas građani mogu da podnesu prijave na kod krajem maja. Žofia a Sofia. Bababa. Ajde još jednom. Kojem su se nalazile nepripit... A, šta sam rekao? To bude zastred toto. Dnes bolo rozdjelenih 670... 1. junov... Tam je bodka. 1. junovi. Naplanovane. I patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irini Irini. Občanom Srpska, ktorý sa vráti do našej krajiny, neobmedzený pohyb. A nezabudneme ani na meninový kalendár. Zahtev za novčanú náknadu mogu da... Aj još jednou. Ježiš. Žofia a Sofia. Neviem, či sa nám podarilo všetko vám povedať a večeriť ho... Od samého začiatku táto relácia bola kolážového typu, teda striedali sa všetky možné témy a samozrejme, že záväzne bývala tu aj náboženská časť. Najviac spolupráci so staropazovským pánom farárom Igorom Feldym, ktorý je vlastne aj našim, môžem povedať, najstarším spolupracovníkom. A za ním tentokrát išla Mária. Áno, áno, tento týždeň som bola za ním ja a chcela by som pochváliť spoluprácu s ním, pretože on je vždy otvorený, je vždy priateľský, vieme sa dohodnúť na termínoch a asi som si s nikým v poslednom čase netelefonovala tak často a pravidelne ako s ním, keď si dohadujeme termíny. Takže teraz v rubrike Hrad prepevný bude ten spomínaný rozhovor. V štúdiu som spomínala, že pri príprave relácie s vami a pre vás sa pravidelne stretávame aj so staropazovským pánom farárom Igorom Feldym a sedím tu opäť pred kostolom s ním. Pán farár, vy ste súčasťou tejto relácie od úplných začiatkov od roku 2011. Ako si spomínate na tie začiatky, ako k tej spolupráci došlo a ako ste sa vtedy cítili? Mali ste možno aj trému? Srdečne zdravím a gratulujem k tomuto jubileu. Od začiatku som prítomný aj v tom zmysle, že sme vlastne pokračovali s tým vysielaním cez médiá, najprv rozhlasového média a potom sme prešli aj na televízne médium. Teda jednoducho to spontánne išlo, keďže sme už mali reláciu aj na rádiu, tak ma požiadali vaše kolegyne, aby sme pokračovali aj na televízii. Ja si presne spomínam ten deň, aj to nahrávanie, lebo to síce pre mňa nebolo prvýkrát na televízii, ale prvýkrát bolo, že ja beriem nejakú zodpovednosť, myslím aj trošku novinára a poviem vám aj tak úprimne, že mám pozitívny vzťah k tomu, lebo môj otec celý život pôsobil ako novinár, najprv rádiotelevízii Vojvodina, potom na rozhlase, teda v rozhlase. Tak pre mňa to bola aj taká výzva ísť aj otcovými stopami a áno, bola tréma v tom prvom vysielaní a z druhej strany som si povedal, že čokoľvek príde, čokoľvek bude, ideme do toho, lebo pre mňa bolo cťou, že práve tá náboženská časť Hrad prepevný bola prvé niečo, čo sa premietalo po slovensky na staropazovskej televízii, teda práve táto cirkevná relácia. Potom časom sa tak dohodlo, že vlastne ona bude záver tej relácie s vami a pre vás, ale zo začiatku bola práve k úvodu. Tak pre mňa to bola aj taká česť.
a odvtedy už prešlo 9 rokov. Keby ste tak mohli porovnať tie začiatky prvé časti a teraz v roku 2020, aký tam vidíte rozdiel, možno nejaký posun alebo vnútri vaše pocity? No teší ma, že sa to nejak aj rozširuje, lebo sme zo začiatku boli aj tak nespokojní, lebo pôvodne vieme, že rozhlas mal aj slovenskú redakciu ako samostatný celok. Potom sa to nejak sprivatizovalo, potom ešte som vtedy bol aj v Národnostnej rade, hovorilo sa, či vôbec aj bude slovenské vysielanie. A môžem povedať, že ako čas prechádza, tak sa v podstate vracia to na tú správnu mieru a viacej je priestoru po slovensky aj na televízii. Teší ma, že okrem relácie s vami a pre vás a Hradu Prepevného, ktorý je v rámci tej relácie, sa vsunú a potom to všelijaké iné, či sú to už záznamy z rôznych koncertov alebo z iných podujatí a že vlastne môžeme počuť tú slovenčinu aj v Starej Pazove. Okrem toho, čo ešte povedať, no som rád a som vďačný, že sledujete naozaj, tak povediac, každú významnejšiu aktivitu, ktorú máme v našom cirkevnom zbore. Úprimne hovoriac, niekedy až si myslím, že cirkev je aj preforsirovaná, či ako to mám povedať, že možno tam veľa tých cirkevných obsahov, ale to len svedčí o tom, že máme veľa aktivít a všeličoho. A niekedy, keď idem aj sám nahrávať tú reláciu, tak si pomyslím, radšej nech dajú niekoho z cirkevného zboru iného, a čo tiež robíte, a to je dobre, lebo cirkev je organizmus a potom tam je alebo vedúca mládeže žien, alebo koordinátorka pre second hand bazár, alebo rozprávate sa s inými ľuďmi, lebo už som aj sám sebe niekedy nudný a dosádený, ako sa to hovorí, a dúfam, že tak ma nevnímajú aj staropazovčania. Ja si myslím, že oni sú veľmi radi, najmä naše mamiky, keď vás vidia na obrazovkách. No dobre, v každom prípade netreba ani preháňať a ešte vám aj úprimne aj to poviem, viete, mnohí ľudia mi povedia, že ja ako krásna bola tá relácia, ja ako ste pekne hovorili a tak. A keď nedeľu prídem ráno do kostola a vidím tie prázdne lavice, tak si pomyslím, ako tí ľudia tak vedia pochváliť, povedať, že ako to pekne bolo na televízii a tu v kostole, kde má byť vlastne aj ten osobný vzťah s bratmi a sestrami, aj s farárom, aj Božie slovo kázané, nejak málo prichádzajú. Teda nie až toľko, koľko by sa očakávalo, lebo percentuálne tých 100 ľudí, čo príde na služby Božie, je proste malé percento. Tak aj týmto spôsobom chcem povzbudiť našich ľudí, aby keď prejde toto všetko ohľadom tohto vírusu COVID-19, hádam sme nejak všetci tak vstúpili do seba a uvedomili si, že predsa len tie duchovné hodnoty sú niečo, za čo je hodné žiť, teda za tú lásku, za vieru, za nádej, ktorá nás obdrží a dá nám sily cez hociaké životné okolnosti prejsť. A preto je dobré, aby sme sa hriali aj v spoločenstve veriacich. A raz som bol aj možno aj viackrát v takej dileme, už som toľko bol smutný z toho, že ako málo ľudí príde do kostola, že prídem do televízie, do rady a poviem, že končíme vysielanie, že ak niekto chce počúvať Božie slovo, nech príde do kostola, ako to bolo doteraz. Ale nemal som srdce to urobiť. Prečo? Najmä kvôli tým našim najstarším spoluveriacím, ktorí naozaj, ako sme ich aj teraz nedávno navštívili, niektorých, ktorí odoberajú evanjelický hlásnik a možno aj širšie trošku, tak so slzami v očiach mi hovorili, že koľko im znamená práve tá relácia, že môžu počuť Božie slovo, že môžu spolu s nami spievať pesničky a podobne. Teda to sú nejaké moje vnútorné boje, pocity a samozrejme, ak Pán Boh dá života, zdravia, síly a požehnania, že pokračujeme ďalej v spolupráci. A na moju ďalšiu otázku ste už čiastočne aj trochu odpovedali. Chcela som sa opýtať, že v tej dnešnej modernej dobe, keď na internete máme všetko na jeden klik, čo si vy myslíte, či má a aký má zmysel pre divákov nielen Hrad Prepevný, ale celá relácia s vami a pre vás? A či máte aj od divákov nejaké tie spätné reakcie? Čiastočne ste odpovedali? Jasné, jasné. No mám. A dúfam, že je to reálna situácia. Viete, málo ľudí príde a povie nejakú kritiku priamo ku mne. A ak sú, tak ich vyzývame. Proste nech povedia, aby sme sa zdokonaľovali aj v tejto oblasti. Teda ja mám pozitívne ohlasy a ľudia sú radi, že máme vysielanie po slovensky.
Len znova, myslím si, že by mohlo aj viacej. Teraz nechceme sa porovnávať, ale povedzme si, Petrovská televízia, toľko, koľko my máme za jeden týždeň, má minimálne deň toľko programov, vysielania a tak ďalej. A Petrov si žije takisto Slováku ako aj v Starej Pazove. Dobre, je tam v okolí ešte aj ďalšie, sú tam slovenské dediny, ale dúfame, že tento trend, že sa vlastne rozširuje obsah a že viacej sa po slovensky aj na našej staropazovskej televízii dávajú obsahy a programy, že bude pokračovať v tom zmysle. A čo sa týka moderných technológií a internetu a podobne, áno, ja v podstate každú takú, ktorú uznám za významnejšiu, ak smiem tak povedať, reláciu alebo s nejakým dobrým odkazom, tak položím aj na našu stránku facebookovú Slovenská evanjelická AV cirkev, respektíve cirkevný zbor v Starej Pazove, kde máme, ak si dobre pamätám, teda asi 2300 členov. A to nie sú len zo Starej Pazovy ľudia. Najmä sú to okrem staropazovčanov, Slovákov, aj naši staropazovčania žijúci. Teraz už na Slovensku, v Nemecku, neviem kde, všade, Írsku, Austrálii, v Amerike alebo Kanade. A okrem nich sú aj iní z iných prostredí, ale aj zo Slovenska. Tak je naozaj pekný ohlas aj od našich domácich, ale najmä od tých zo zahraničia. Teda tak povediac, väčšina vysielaní, ktoré ide s vami a pre vás, najprv si môžeme tu lokálne, alebo ak môžeme sledovať cez satelit, či ako to ide, pozrieť. Potom sa to tiež dá sledovať cez facebookovú stránku. A myslím si, že tisíce ľudí pozerá tieto naše vysielania. A má to zmysel a teším sa z toho. Vy ste spomenuli COVID. Teraz sa skončila mimoriadna situácia, mimoriadny stav. Ako to vyzerá s kostolom? Je otvorený, či ešte nie? Kostol bol otvorený v podstate počas celej a výnimočného stavu situácie, s tým, že sme sa nesmeli zhromažďovať na služby Božie a v podstate sa ešte nesmieme, keď je počet prítomných v kostole alebo na jednom mieste zatvorenom 50 osôb ľudí. Teda my sme aj minulú nedeľu mali niekoľko desiatok ľudí v kostole. Striktne sme sa pridržali, ako sa aj musíme, tých mier ochrany, teda vzdialenosti na 2 metre, rúšky, eventuálne rukavice, dezinfekcia vchodov a nôh, teda topánok alebo podobne. A spievali sme, modlili sme sa. Tak to bude aj, kým nepovedia, že je možné zhromažďovať sa viac ako 50 ľudí. Ak na nedeľu príde menej ako 50 ľudí, v podstate mohli by sme aj nejaké služby Božie mať. Ale verejne povedať, že otvárame za služby Božie, bude veľmi nešikovne, lebo keď vám príde viac ako 50 ľudí, ja som bol priamo na polícii a povedali, že sa nesmú držať služby, keď je viac ako 50 ľudí. Uvažovali sme aj o tom, že urobiť po obede alebo na nejaký spôsob rozdeliť ulice alebo roky podľa rokov, že mladší teraz a po obede starší. Ale potom sme prišli do uzáveru. Áno, mnohí sledujú, ale nesledujú všetci. Nevieme, ako ku ľuďom s touto informáciou prísť. Potom som volala iné cirkevné zbory, tak v podstate do Turíc neplánujú nikde mať väčších zboroch, kde sa zhromaždí viac ako 50 ľudí, ako je to prípad v Starej Pazove, ešte riadne služby Božie. Teda, kostol je otvorený, každú nedeľu bol aj štvrtkom, uvidíme, ako ďalej budeme so štvrtkom robiť, porozprávame sa s pani kostolníčkou a nedeľu môžete prísť o 10:00, ale dbajme, pokým je taká štátna úprava, že nesmie byť viac ako 50 ľudí, že tí, ktorí skôr prišli, aby proste opustili miesto kostola, keď sa už pomodlili, zaspievali si, bude tu aj pán kantor a ja budem a budeme sa snažiť aspoň takto duchovne slúžiť aj tvárou v tvár. A na záver mám ešte jednu otázočku. Toto je 400. vysielanie, to veru není málo. A do budúcna, či máte ešte chuť, aj motiváciu, aj čo by ste zaželali aj našej relácii, aj divákom? Ak máme vlastne reálny obraz o tom, že nás radi počúvajú a pozerajú naši diváci, tak chceme pokračovať. Dúfame, že nám to aj osobne povedia. A nie je vám ťažko po toľkých rokoch nejaké tie nové témy vymýšľať? Viete ako, najprv sa obávam a bojím sa, že je,
Ale tak nejak my kresťania veríme v inšpiráciu Ducha Svätého, že vlastne keď mi poviete, že tedy a tedy prídeme, už začne tu niečo rozprávať mi, čo treba povedať, alebo niekedy samozrejme používam aj iné materiály a niekedy som aj rád, lebo človek jednoducho nie je schopný toľko veľa ideí sám vyprodukovať v jednom týždni, koľko my máme všelijakých kázni, či je to pohrebrané modlitby, keď nie je takáto situácia, potom ešte aj televízne, teda potom používame materiály mimo. Niekedy sa nad tým aj trápim, no teraz to čítam a viem, že teda ten otec už spomenutý mi hovoril, Igor, ale nečítaj nikdy, rozprávaj sám, vtedy je to efektívne, vtedy ľudia ťa naozaj počúvajú, tak sa snažím ako viacej takto hovoriť sám, lebo to má silnejší efekt. Ale nedá sa vždy, jednoducho človek už nevie, čo by povedal, tak preto niekedy používame aj tie materiály odniekiaľ, ale vtedy, aj keď mi je možno trošku tak, nie až tak, ako by som to vyjadril, aj mne je niekedy nudnejšie čítať niečie myšlienky, ako keď sám hovorím, ale aj ja sa tým učím, keď prenášam tie informácie a tie, verím, dobré rady do života, teda nie len divák, ale aj ja sám. A tu máme takú, by som povedal, spätnú väzbu, že vlastne tie dobré informácie prúdia aj ku mne, aj ku divákom, teda aj ja som rád, že môžem takto slúžiť. Ja si spomínam, že ste čítali, jedno obdobie ste čítali z nejakej knihy príbehy o malých deťoch a rodičoch. Mm-hmm. To sa mi veľmi páčilo. Tak ešte na záver, čo by ste možno zaželali našej relácii aj divákom? Aby sme boli zdraví, živí, šťastní, aby sme sa venovali viacej jedným druhým, aby sme sa venovali aj Stvoriteľovi, teda nášmu Pánu Bohu, ktorý je nadovšetko absolútna láska a miluje nás, ani si predstaviť nevieme ako veľmi. A aby sme sa niečomu naučili aj z tohto stavu, keď sme museli byť izolovaní od tej každodennosti, keď sme sa museli tak pozrieť možno zrkadlom sami na seba, uvedomiť si vlastne, kde sme my v tomto našom živote. A ja by som tak definoval, aby sme sa neponáhľali, ale aby sme si našli čas jedni za druhých, za Pána Boha. A tretia, nie menej dôležitá vec, aby sme si všímali tých, ktorí sú menej šťastní, ktorí sú menej požehnaní, ktorí sú núdzni v niektorej oblasti života, teda aby sme si navzájom pomáhali. Teda tieto veci a nechaj naša televízia pomôže v tom, aby nás konektovala, pospájala všetkých a pomohla nám dosiahnuť tieto tri dôležité veci v živote. Teda lásku k Pánu Bohu, k blížnemu a k ľuďom, ktorí sú v núdzi a ktorým je potrebná hociaká pomoc. Ďakujem vám veľmi pekne. Prosím. Neviem, či sa nám podarilo všetko vám povedať a dočariť vlastne, ako prebieha príprava tohto vysielania, teda s vami a pre vás. A tu sme aj vďaka vám, ale aj vďaka finančnej podpore, vďaka tiež početným sponzorom, ktorí sú s nami. Tak je to salón krásy Mimi dlhé roky, je tu kvetinárstvo Sympatia, často butiky, ktoré pripravovali alebo nám vypožičiavali oblek. Tentokrát však bez toho kvôli aktuálnej situácii, no často nás podporovali a prinášali darčeky aj jednotlivci, buď torty, alebo takéto darčeky, takéto ozdoby ručnej práce, ktoré sme tu dali takto dohromady, lebo nemôžeme vždy všetky vyložiť, aby sa videli v priebehu jedného vysielania. Tak záverom chcem ešte povedať jedno veľké ďakujem všetkým vám, ktorí ste boli s nami po všetkých týchto 9 rokov. A následujúcu nedeľu, kto bude pripravovať reláciu, ja či ty? Tak sa dohodneme, keď sa kamera vypne. Dobre. Ďakujem ešte raz, že ste boli s nami a dovidenia na budúci týždeň. Dovidenia o týždeň.